No. Raz, dwa, trzy, skuszka. Napiszę, czy zvuk funguje. Raz, dwa, trzy. No. To jest ciężki dzień. Czekajcie, zvuk. Raz, dwa, trzy. Skuszka. Raz, dwa, trzy, skuszka. Zvuk je OK. No, zase sa mi pokazili sluchátka jedno, ale dúfam, že to bude OK. Tu mi píše nejaký Max Mencel, nejaký rozhovor. Napíše, že jaký, lebo ja už teraz nesiem odpovedať. Študenti mi vypisujú dotazníky, chcú všelijaké. Bohužiaľ, neviem odpovedať na ankety, na dotazníky, na takéto veci. Rozhovory tiež neviem, rád robím, lebo asi štyrom ľuďom som zabudol dať, než zabudol, nestihol som proste interviu, 50 otázok na všetko. Takže bohužiaľ nestiham všetko robiť. No ale nevadí. Ideme si pozrieť, lebo zase sa tu dejú veci, tak narýchlo to prejdeme. No, a že to je doktor Vasky, pozerám. Doktor Vasky. No tak nech kúka. Ďateľ dneska vypovedal. Ja som vždy hovoril. Ďobe. Neďob ďateľ do kôry, vyvrtáš tu otvory. Hej. Ďateľ to je Peter Todt, to je ten siskár, čo roky bol akože novinár. Potom sa ukázalo, že spolupracoval so Siskou. Potom zmenili dokonca zákon, že už nemôžu verbovať siskári novinárov a tak ďalej. Hej. Ale už tam bolo prvotné to, že sa ukázalo, že to je podľak. Roky klamal kolegov, vynášal informácie, potom neskôr pracoval pre Kočnera, štedro mu platil. Mne Kočner neplatil nikdy nič za to, že toto by tvrdo platil, hej, pravdepodobne. A ten ho nakoniec zradil. No a ja som bol prvý, čo informoval, že utajený svedok v spise Kuciak je nekočner, ale tento Todt, ďateľ, hej, to ďateľ jeho portál. No a neudržal to aj pán Todt a nakoniec už teraz dneska prišiel vypovedať na NAKU a už vypovedal pod svojím menom, povedal, že sa vzdáva práva na utajeného svedka, že nechce brániť vyšetrovaniu a že bude vypovedať. Tak dúfam, že pán Todt hlavne povedal, prečo pristavil auto v garáži u pána Haščáka v Pente predtým, ako odniesol dôkazy, telefón a vozidlo, ktoré používal Košner na NAKU. Aby sme si povedali ešte raz. Kočner, keď išiel do väzby, odovzdal telefón pánu Totovi, dal mu kľúče od auta a bral ho ako svojho kamaráta. A Todt zradil. A čiže to už nezradil prvýkrát, druhýkrát, to už opakovanie. Proste Todt je zradca. Ne? Zradca. Ale predtým, ešte chcel mať možno nejaké ekonomické výhody, lebo kto vie, možno, že Penta platila viac ako Kočner. Tak cestou, ako chcel, vtedy ešte predtým, ako utiekol do Ameriky, zastavil v Pente. Tam sa niečo prekladalo pár hodín a tak ďalej. Mazali sa telefóny a až potom išiel na NAKU, zavolal, tu sú doklad, dôkazy, odovzdal a utekol do Ameriky. No a teraz sa vrátil. Utekol ako tajný svedok a vrátil sa. Už to je dlhšie, však ho monitorovali. A vrátil sa už ako odtajnený svedok. Pán Todt. No. Lebo aj dneska vyšiel článok v aktualitách, že bol tam Bárdy a Vagač, Vagovič, ale Vagač ho voláme, lebo sa neohradil, jak mu Radičová skomlila meno, tak odtedy je Vagač. Vagač a Bárdy boli v Pente robiť rozhovor.
krásny rozhovor tam na aktuálitách, tak si pozrite, hej. Primitívne otázky mu dávali, ale nevadí, však to sú novinári. Hej. Bardy, jak kus hovna tam sedel. No, ale tam sa Haščák priznal, že raz sa vyhrážal, alebo vykričal sa na Valčeka a novinára Smečka, že do pi, ty ko, čo si dovolíte písať, hej. A vtedy Valček sa dokonca zľakol a tak ďalej. A ja sa pýtam, keď Kočner slušne odpovedal Valčekovi, a však toto trestné stíhanie už zastavené, tak Valček sa uradil, že sa mu Kočner vyhrážal a nič, žiadna nadávka to nebola nič. Prečo tiež nedal Valček na Haščáka trestné oznámenie? Hej. Že takto na neho kričal vulgárne a dopí a tyko a ty hajzel a toto. Hej. No. A vidíte, aspoň sa Haščák priznal. No. Ja by som poprosil pána Haščáka, či by nemohol urobiť so mnou interviu, lebo ma veľmi nemá rád, ako hej. Aj skúšal nejaké veci, všetky tie jeho media, trend, pluska, všetko, iba na mňa v kuse útočia. V kuse útočia, tak by bolo super, keby sme sa mohli porozprávať s pánom Haščákom. Keď dovtedy budeš na slobode, lebo som počul rôzne veci som počul, že čo sa chystá na Haščáka. Že keď dovtedy bude ešte na slobode, že by mohol ešte povedať pár slov pre médiá. No, pre naše médiá. Jaj, už aj videjko z toho urobili s tým rozhovorom s Haščákom a tak ďalej. No, pozri si sa lepšie. Pozriem, čo tu píšete. Pozriem, čo tu píšete. No, ale ideme ďalej. Lebo prišiel Matovič a že Matovič ide kúpiť byt Baštrnáka v dražbe, lebo už prišiel správca odrazu, neviem, skáľa zistil cenu, že byt bude mať hodnotu 1,6 milióna eur tam, kde býva Fico. 1,6 milióna eur, krásny bytík. A že Matovič je ochotný ísť do maxima, preplatiť každého a kúpiť ten byt, aby tam urobil múzeum korupcie. No. A tu zase vidíme sprostotu pána Matoviča. Tupec, hlupý, primitívny šašo a divadelník z parlamentu. Pretože a všetky médiá mu na to skočili. Však to je trápne, že všetky médiá, aj také seriózne hospodárske noviny a Pravda, tu berú serióznu informáciu. Matovič je kúpiť byt, aby tam bol múzeum korupcie. Tak prvá má otázka, ako by ste to realizovali, pán Matovič? Lebo Matovič je tak primitívny, že on nabliaka do médií čokoľvek, len aby mal 5 minút slávy. Ale aby som vám vysvetlil, keby aj kúpil byt a keby tam aj chcel spraviť múzeum, vy si viete predstaviť, že by ľudia po bytovke chodilo 50-100 ľudí denne do toho bytu? Viete, čo by bolo treba? Lebo to je byt, to je bytový priestor, to znamená, že Matovič by musel mať súhlas všetkých spoluvlastníkov bytov. Si viete predstaviť, že vo vašej bytovke je takéto múzeum, že na 7. poschodí býval nejaký vrah alebo korupčník, čo Fico nehovorí, že to je Fico, iba Matovič tvrdí. A že by tam chodili ľudia do toho bytu, celý deň byťak by využívali schodište, kúsok súkromia by ste mali, vy by ste dali súhlas Matovičovi. Áno, Matovičko, sprav tu múzeum. Primitívnosť. V živote tam nemôže byť múzeum. Nikdy. Hej. Čiže Matovič tľacha hluposti do vzduchu. To už je právne overené proste. Aj keby neviem, čo tam bolo, múzeum to nemôže byť. To je riadny bytový priestor. A v celej bytovke bývajú ďalší ľudia. No. Takže tak. Čo ešte sa tu, aby sa tu prešli rýchlo, bo ešte máme 15 minút 10. Veľmi vrcholia, áno, prišiel teraz. Prišiel teraz Harabín, že podal ústavnú sťažnosť, hej, lebo sú teórie, že či 10 dní od vykonania prvého kola, alebo po skončení celých volieb, tak prišiel Harabín, čo tam si pozrite o ňom video, podal ústavnú sťažnosť. A mne ste písali podaj, ale hovorím ja, prečo by som podával, ja som uzrieť výsledkom volieb. No Harabín není uzrozumený, on chce vyhrať, tak podal ústavnú sťažnosť. Ja som dôvody ešte nevidel, tak uvidíme. Mnohí vypisujete, že aj Rúhik, podvodník ako hlupák, podal ústavnú sťažnosť, ale on nepodal nič. Hej, tento človek, o ktorom druhom si teraz povedal, on ju podal na generálnu prokuratúru návrh, aby generálny prokurátor napadol platnosť volieb,
a také tam veci natliachal. Ja som videl právnu kvalitu právnej práce pána Ruhiga, myslím, že Sladkovičové za peniaze vyštudoval. Totálny prepadák ako nula. Obyčajný človek so sliackým rozumom vie lepšie právo, jak nejaký podvodník Ruhík. Ale nebudem si ho brať do úst, lebo potom všetci mi píšete, prečo nadávam a trieštim sily. Ale s takýmto človekom nikdy nič proste. Čaputová a výstup na sitno. No. Ja som naschvál sa prihlásil na výstup na sitno. Čaputová ohlásila, že ide robiť výstup na sitno. Tak ja som sa ohlásil, náhle zrušili výstup a z verejného priestranstva sa presunuli do súkromnej reštaurácie. Lebo viete prečo? Zákon o SBS o vlastnej ochrane hovorí, že výkon fyzickej ochrany na verejnom priestranstve a vnútornom priestranstve a tak ďalej. Hej, má tam týchto svojich SBS-károv, tých všelijakých s tými tričkami. No a chceli sa chrániť tak, že tam by ma nepustili, aby ma tam nejak spacifikovali a potom aj vyšlo. No, tak ja som to z diaľky nechal pozorovať všetko a tak ďalej. Nakoniec na sitno vystúpila bezo mňa. Akože nie bezo mňa, akože privátne, aj keď najprv nechcela. Ale je to smiešne, ako sa bojí, že by sa musela so mnou konfrontovať. Preto ja hovorím, jediné spravodlivé voľby do budúcnosti by mohli byť také, že sa zakáže akákoľvek forma platenej reklamy. STVčka, však to je verejnoprávna televízia, vyčlení absolútny čas, aby sa každý kandidát s každým kandidátom mohol konfrontovať. Pretože ja vám garantujem, že keby Čaputová sa konfrontovala so mnou a mohli sme mať v reláciu 30-30 minút alebo hodinovú spolu, po tejto relácii by skončila ako kandidátka na prezidentku. Ja mám trumfy v rukave, len nechcem ich púšťať, prečo by som to všetky robil. Ja to postupne niečo urobím, pomôžeme pánu Blahovi zo Smeru, ale ja už som rezignoval na takéto práce. Proste, ak Slováci si zvolia Čaputovú, tak si ju zaslúžia. Lebo vždy sa treba pýtať, čo sa tu za voľby. 30 rokov sa tu volí a pozrite, kde ste sa dostali. Každý si myslí, že voľby niečo zmenia, nezmenili. Nič. 30 rokov verejné voľby, demokracia, všetko. A 30 rokov oklamaní ľudia. No, čiže nezmenilo sa tu nič. Nič. Teraz všetci bojujete, že Ševčovič. Ševčovič. Ja poviem Ševčovič, ale prvýkrát poviem, že voľte Ševčoviča. Ak Ševčovič kľakne, pozri sa hore a povie, zrešil som, prepáč, nemusím to hovoriť do očí, iba mi dajte signál, že to urobil. Dneska večer Šefčovič príde, doma varí, pečie rezne, alebo čo tam bude robiť. Kľakne si, pomyslí na mňa a povie, zrešil som. A sám pre seba stačí. No a prečo? Pretože, nemôžem to teraz strihať, lebo tu vysielam z telefónu. Pretože v jednej relácii prišiel a povedal, že je to najväčší prehrešok, že jeho kolegovia mi dali podpis na kandidátum na prezidenta. Tak ako i Ševčovič, že dali iba dvaja kandidáti, som boli ja a Ševčovič. A Ševčovič sa ohradil, že som šašo a že som to celé oné, že bol pohoršený, že jeho kolegovia, pán Podmanický, Čaplovič a Kondrot, to sú traja demokratickí poslanci zo Smeru. Ešte aj Blaha, dokonca aj pani Vaľová mi dala dodatočne, čiže piati by boli. Tak Ševčovi sa to nepáčilo. Ale však oni nedali podpis, aby ja som zápasil s vami, pán Ševčovič. Oni mi dali, aby som sa mohol demokraticky zúčastniť. Získal som obrovskú skúsenosť. Spätnásobil sa mi trafik na YouTube. Hej. Otvorili, pomohli mi, okrem nich ešte aj strana Smerodina, Mozíd, SNS a piati nezaradení poslanci, že som sa mohol odprezentovať. Aj keď na začiatku to nebolo dokonalé, však ako partizán špinavý som po lese chodil a všetko odrazu v čistote, hej, v televízii, krásne všetko, tak som sa tak ošíval, hej, postupne zlepšoval. Už na budúce budem úplne raketa, ale pán Ševčovič, čo sa vám to nepáči? Čiže vtedy budeme kamaráti, pán Ševčovič, a vtedy poviem, voľte Ševčoviča prvý raz. Zatiaľ hovorím, voľte Čaputovú. Ak Ševčovič kľakne, pomyslí na mňa a povie, zrešil som. Nie, ja nemusí voči mne. Aj tuto sa pozrie, keď hovorí, že je takýto tiež ako duchovný a všetko. Hej, a
Zrešil som, že som toho daňa zaznával. No, že som tak tomu ublížil. No a potom poviem, áno, Ševčoviča volíme. No, lebo dneska bol s Čaputovou v denníku, len zase tá Todová, keď vidíte tú Todovú, to je jak stará slepica proste, hej. Aj Košter sa tak vyjadroval, tam dneska písali článku, aj vo vzťahu s týmto Spenty Haščákom, že Košter požiaľ expresívne vyjadrenia novinárov, sliepka, svinia, sliepka a takéto veci, hej. No však ja tu používam takéto výrazy, hej. Alebo odjebať a takéto, hej, pardon za taký výraz, hej. Ale nie fyzicky, ale právne. Proste niekedy sa neudržíte a poviete takýto výraz. No. No. A čo chcem povedať? A tá sliepka prihlúpla, Todová tam sedela, jak taká, jak vykvasená proste. To není sedenie na klíne pána Kostolného, to tak sedela tam na stolička, dávala otázky Ševčovičovi a celé publikum bolo na strane Čaputovej a Čaputová alebo nabrifovaná. Ja by som ešte pozrieť, či nemá nejaké nasluchátko v uchu, lebo ona i jak raketa s týmito. Ináč povedz si mi, čo vidíte, čo to sú za tieto reťazky, čo nosí za symboly, čo tam nosí, či to je vyrába doma ona, alebo čo to je. No. Ale to a Ševčovič tam hovoril a Čaputová a ona nabrifovaná, všetky problémy na svete vie vyriešiť a právne otázky a personálne otázky, ako by vymenovane, no trápne. Tak trápne, hej, čiže už je moderátorka. Už nie je novinárka, len už je moderátorka pani Todová. No a potom prišla Čaputová a začala sa sťažovať na svojom Facebooku, že Daňo a Blaha na ňu útočia. Blaha zo Smeru, hej. Že ani útočia, lebo Blaha a Blaha správne podotkol o tej podivnej praxi a všetko. O tom, že Čaputová je proste ako tie príručky, čo ja som už dávno vyhrabal, ale som nebol fyzicky pre nich v knižnici, v archíve. Blaha to našiel, hej. Tak ona zase sa stáva do pozície obete, že my útočíme na ňu. Že ona zverejnenie pravdy o Čaputovej, to je útok, hej, to není, akože poviete pravdu, vy útočíte, ona je stále v role obete a tí chudáci ľudia, čo menej chápu veciam, tak vždy prídu a vidia, to je obeť, tu musíme chrániť. Preto hovorím, že toto je celé takéto divné. No, ale nevadí, čo som si tu ešte poznačil. Takže začala Čaputová hovoriť, že ani útočíme aj na tej brata, že má nedoplatky a firmy a to on dal nejaké čestné vyhlásenie. Však včera bol tiež na Sitne, aj cerenka bratova tam bola, hej, na Sitne. Všetko je zdokumentované, aj tie ochrankári, lebo ja som dal včera ochrankára, čo má na tričku znak Belioar, už aj neviem, kurý šopa. To sú slovanské, alebo znaky a tak, lenže v svete napríklad, teraz jak je všade to MMA, hej. To sú znaky, ktoré je ako ponímanie toho, to sa pozrievajú za extremistické, nacionalistické, neonacistické znaky. Hej. Ja nie som odborník na to, lebo všetci si na mňa nadávali, že slovanské znaky majú a že ja na to útočím. Ja neútočím na slovanské znaky. Ten ochrankár, čo je pri Čaputovej s tým tričkom, to je zo Spiske Novej Vsi. Hej. Niekto mi písal, že má tri deti s troma ženami a tak ďalej. To je jedno. Proste ona si najala ochranku SBS-ku, že tam som to zverejňoval. On je daj to ochrankára, on vždy kolo nej chodí. A v súkromnom živote sa prejavuje toto MMA cvičí a boxuje a všetko. A toto, to je tá organizácia Octagon súčasná. Tam už tiež o tom som veľa počul, čo organizuje tých MMA-akov. A oni proste oni sú tí, že tak Štorštejnár a ten Belojár, alebo čo, tie trička, hej. Ale tak potom si viete predstaviť, že by kolo Hrabina chodili takíto neonacisti, alebo pri Ševčovičovi by boli takí neonacisti. Všetky médiá by boli, alebo pri Kotlebovi, všetky médiá by hneď písali, o, neonacisti, hej. Však toto už nerobia ani Kotleba. Ale Čaputovi to zrejme nevadí, že takúto ochranku má, hej. A teraz je otázka, či vie o tom, nevie o tom, hej. Či sa voči tomu ohradí, neohradí. Hej.
Možno to je šikovný mladý pán, ja neviem. Ale počul som rôzne veci. Hej. Aj tých jeho kamarátov. No. A na čo vôbec má ochranku prezidentka budúca? Čoho sa bojí? Alebo niekto sa o ňu bojí, aby si niečo nespravila? Alebo jej niekto nespravil? Ja som ochranku nemal. Mnohí politici tu, Dánsko, Fínsko, chodia na bicykli bez ochranky. Harabin chodí v električke. V živote ochranku takúto nemal. A sedí a súdi tvrdé trestné veci a mafiánov a večer sa ani do električky pani Čaputová. To je trápne. Je to trápne. Ešte aj s tým povaliačom barovým, Trubanom, hej, čo sa sám priznal, že najradšej nerobí nič, že najradšej sa povaľuje. Proste barový povaliač, ktorý ho tiež nadopovali peniazmi, ktorý prispel na kampaň Čaputovej svojimi osobnými prostriedkami 100 tisíc plus na jej účet, ale v rozpore so zákonom zo svojho účtu zaplatil ako tretej strany jej politickú reklamu na Markíze. 30 tisíc eur si zoberte. Viete, čo to je 1 000 000 korún dať za pár sekúnd reklamy za Čaputovú do Markízy? A zistilo sa, a Čaputová to nakoniec pod ťarchou dôkazov priznala, že bola to chyba, lebo zákon hovorí, že politickú reklamu v médiách a licencovaných televíziách môže platiť len kandidát priamo, čiže nie tretia strana. Hej. No, takže mu to vrátila tých 30 tisíc eur. Reklamu už čiastočne zrušili, ale zase sa ukázalo, že keď je taká skvelá právnička brania sa spravodlivosť, že je tupá, tupá, primitívna špina, proste, ktorá v kuse klame. Aj tá skládka, ako sa ukázalo v Pezinku, primátor sa vyjadril, že nie Čaputová, ale mesto to dávalo. Čaputová sa tam len priplatila. To je, keby ja som bol išiel na akýkoľvek súd a niekto tam vyhrá súd a ja poviem, že ja som to spravil. Hej. Ja som sa o to zaslúžil. Trápne. Čiže Čaputová systematicky klame na verejnosti a ešte z nej robia bohyňu. Čaputová a jej tým a ten Alžírčan špinavý, ufúľaný, jak sa volá, Štefunko, čo robíte startupy s Kiskom, hej. To je proste metóda pokus omyl. Hej. Buď to vidia, alebo to nevidia. Tak založili stranu Progresívne Slovensko. Oslovili pár takýchto akože aktívnych ľudí, ako je aj Čaputová, špinavá, a skúsili založiť projekt. Videli v nej akože nádej, že takáto, toto je spoločenská objednávka, ľudia chcú ženu, krehkú a to, hej, spravodlivú, Johanku z Harku proste, ktorá tu spasí Slovensko a túto dáme. No a dali, teda vidíte, jak to skončilo. Zatiaľ ešte neviem, jak to skončilo, skončí to. Ale keď bude zvolená, tak to bude, jak som povedal v rádiu pána Sajfu. Nielen pobehlica, ktorá rozvracia manželstva. Nielen žumpa. Ale podvodnička. A málo kto vie, že teraz, keď skončila advokátsku prax, že 90%, možno aj 98% zásluhy má na tom Martin Daňo, preto sa ma ona bojí. Ja dokončím dneska, možno večer alebo zajtra už video, ešte mám dve videá pred sebou. A ďalších 20 nedokončených. Ja som 5. marca išiel na advokátsku komoru a podal som sťažnosť. Ona nemala dobre označenú advokátsku kanceláriu podľa zákona, plus v rozpore so zákonom a advokátskou etikou, kde sa jasne hovorí, žiadny advokát nesmie pozdvihovať akýkoľvek zo svojich prípadov nad iné prípady a nadmerne sa chváliť na verejnosti. A to, čo Čaputová robila. Plus mala zle označenú kanceláriu, plus neinformovala svojich klientov, že nestíha robiť ich agendu, lebo sa nesťažovali niektorí ľudia, že nevedia, či môžu kontaktovať, lebo to. Čiže porušila niekoľko ustanovení zákona pani Čaputová. O týždeň na to už začala konať revízna komisia advokátskej komory, prijala, ja som bol za tajomníkom, však uvidíte video, to sa nebudete môcť dosmiať. Išli už začať konanie, lebo vedia, že dvoje by to museli stihnúť, lebo keby náhodou uspela, už potom by sa nemohla advokátska kancelária konať a komora. Tak Čaputová v strachu pred škandálom, že porušila niekoľko ustanovení zákona o advokácii a základnú etickú advokátu, prerušila najprv, 12. prerušila, o týždeň neskôr na to prerušila advokátsku činnosť. A ak zistila, že to neustojí, že keď prišli ďalšie informácie o jej pochybnej advokátskej praxi, kde mala proste hrubé pochybenia ďalšie, že vôbec možno nemala mať ani licenciu, tak radšej požiadala o zrušenie celej advokátskej licencie. Čiže teraz je zaujímavá jedna vec. Išla kandidovať ako advokátka, spravodlivá a všetko? S autracom? Už nie je ani advokátka.
Toto je hrozné. Toto je neuveriteľné. Čiže čo to je? No však tu sa ukázalo, že to je podvodnička. A ja len čakám, nech ma kľudne žaluje tá pani Čaputová. A keď budú pri nej aj 20 takíto valibuci, hej, takíto páprdovia. Keby neviem, čo bolo, rlomím ich na polovicu, kde sú najhrubší. A môžu mať výcvik, akých sú proste. Varujem ich, keď ja príjem k Čaputovej, nech sa na neopovažia dotknúť. Lebo zasiahnuť fyzicky pri chránenej osobe môžu iba, keď chránia zákonom stanovený účel. A my nejdeme Čaputovú zabiť. Plus, tam zákon hovorí, nesmie sa to týkať politických vecí. To znamená, že by ju chránili pri politických otázkach. Takže ja som zvedavý, jak sa tí valibuci páprďovi zachovajú, keď budú konfrontovaní realite. Ale pozor, páprďaci, ozembuši, húňobradáči, si myslíte, že si dáte tričko a že vám to dá silu. Ja si môžem najať fyzickú ochranu. Pozor na to. Hej. Lebo Čaputová ma škrtila, médiá o tom mlčia. Vyšetrovanie pokračuje. Ja teraz rozširujem podnet, lebo v tých huňobradáčov som zistil ďalšieho, čo ma chcel ako za mňa zaútočiť a sa mi vyhražali zabitím a takýmito vecami. Takže počkajte, počkajte. Prokuratúra ešte Čaputovú skúma, aj ten celý ten tým pochybný, čo je kolo nej. To ešte sa pozrieme. Takže, pani prokurátori, ja vidím u vás mnohé zlepšenie, hej, či jeden prokurátor, druhý, tretí, čo v poslednej dobe konali. Ja dúfam, že budú mať odvahu konať aj voči Čaputovej a takýmto špinám, ako je Alžírčan, hnusný, humusatý, jak sa volá, Štefunko, alebo Šimečka. Mal som správu od spolužiakov, čo študovali so Šimečkom. Že takého humusáka, jak je Šimečko, syn ešte nevideli. Že ten dokázal týždeň v rovnakých veciach chodiť do školy, že smrdel jak prasa. Hej, no proste asi, jaký otec, aké domáce prostredie, taký aj syn. Hej. No. Nesprchoval sa, možno aj nič, ja neviem, či šetrilo ako čes, keď nemali peniaze, alebo čo. Ale keď je Šimečka taký dobrý kamarát s Šerošom, tak aspoň mohol dať nejakú pomoc. Hej. Takíto humusáci tu idú riadiť štát proste. Hnus. Jaj. Teraz Blaha akurát písal, to pozerám, že niekto sa vyšplhal ku jeho bytu a dal tam tabličku na byt, ale bude to bol či kanceláriu, že pozor, besný pes. No. Mne tak raz zavesili osraté gate na dvere, aj policajti to skúmali, všetko. No, to som teraz akurát napísal mu do statusu. No. A ďalšia kauza bolo, že Nicholsonová, dneska bol článok plus jeden deň, zase Penta. Penta všetko maká proti mne, hej. No ale však dlho, dlho už nebudú mať tých finančných podporovateľov možno. No a prišla Nicholsonová a začala sa s Kolárom hádať, že prečo mi dal podpis, ako to si dovolil Boris Kolár mi podpísať kandidatúru na prezidenta, keď vie, že sa vyrádza rok s Rotičou a že v relácii som povedal, že na miesto Kuciaka mala byť zabitá Nicholsonová, že ona to použije aj na ďalšie orgány aj a tak ďalej. A čo som zle povedal, pani Nicholsonová? Kuciak mohol žiť a bol by to aspoň poriadok. Hej. Ja nehodnotím hodnotu života. Ja som ja povedal v satirickej relácii, že mohli radšej si zobrať iný terč. Hej. Lebo väčší kľud by tu bol, keby taká hnusná polocigánka, hej, lebo ja mám rád cigánov, Rómov, však s mnohými pracujem, hej. Tu od detstva som vyrastal s nimi, hej. Mnohí mi teraz pomáhali v posledných rokoch. Ale polocigánka. To je to, že chránim slušných a čestných Rómov, keď poviem polocigánka. Lebo není ani taká, ani to. Je hnusná polocigánka. Indiánka Pocahontas proste, hej. Tiež taká humusačka, jak i ten Šimečka mladý. Tu si dovolí útočiť na pána Kolára Pčolinského, čo aj sám vysvetlil, že so mnou mal tiež problémy, lebo som ho kritizoval a kritizujem mnohokrát Kolára, to iba Vaskýmu Boskánovi, hej. Ale za to, že mi umožnil kandidovať, som ho pochválil, lebo sa ukázal ako demokrat.
A to treba chrániť Kolára v tejto veci. Ale haniť polociganku Nicholsonovú, lebo ona sa hanbí za svoj pôvod, možno aj, alebo za to, aká je. Za to, že ako najväčšia predstaviteľka strany, čo buduje slobodu a solidaritu SAS, bránila mu kandidatúre. Ako takáto špina, jak je Nicholsonová, mne mnohí zamestnanci z parlamentu hlasili, pán Daňo, ona nej nepozdraví, takto ide hore nos, príde tam. Každého podkladá za špinu. Proste každý je podradný, hej. Kto niečo robí fyzicky, alebo je to strážnik, alebo upratovačka. Tá Nicholsonová nie je povedať dobrý deň. Neusmeje sa, proste ide jak najväčšia lady. Hej. A takých dám sme už videli plno riť. Teraz je ešte lady. Ale už lady dochádza. Už telo mekne, chradne. Tak jak jak Cigániková. Hej. Už nikto nemá záujem. Hej. Tak to sú posledné také záchvevy jej, že ešte si mať pozornosť, že bude neustále do mňa rýpať a neustále upozorňovať, že Daňo sa jej vyhráža, aby bola tiež tak, ako je Čaputová obeť útokov, virtuálnych útokov, ktoré neexistujú, tak i Nicholsonová, to je tá istá metóda, je obeť akože útokov, aby ju každý ľutoval. A na takéto hry môže, viete, tak preto tak vždy poukazuje na mňa, aby vždy ju niekto ľutoval a pohláskal a o, neboj sa, Lucíka naša, toto, a dostane pohľadenie doma, o toto, ten daň odlíti, nič nespraví, neboj sa, nič, a ona vtedy je taká rada, že každý tak nej utkieva. No, toto je celá filozofia. No a toto je filozofia aj tej Čaputovej, keď sa vrátim, lebo ona hovorí, že útok a to. Aj mne hovoríte, prečo ja útočím na Cigánikovú, Nicholsonovú, prečo útočím na Čaputovú, že tu sú ženy, že chlap neútočí na ženy. A ja viem, počkať, počkať. Tak to teraz pôjde žena a ja nemôžem ani povedať pravdu. Žena je dovtedy, keď sa nedostala do politiky. Ako ona sa hrabe do politiky, či to je ona, alebo Radičov, alebo čo, stratili akékoľvek ochranu. To už nie sú ženy, to sú už političky. Tam si môžem povedať, čo chcem. Aj s hrubým jazykom. Prečo by mala mať väčšiu ochranu ako ja? Prečo by mali byť z nich obete? Hej. Proste tam treba jasným jazykom povedať, čo sú. Tieto fliandry. Hnusné. No, kalamárske. Takže tak. A ešte Kiska. Ešte Kisku to mám poznačené, ale už za chvíľu končíme, nie to nie je dlhé. Ja som na tým uvažoval, som spal, zobudil som sa, vtedy mi to došlo. Ježe pán Lučanský je super. Lučanský je špička. Mne to tak cvaklo v noci. Teraz, ak Kiska bol vypovedať aj s tým prihlúplým Lipšicom. Lipšic mňa niekedy zastupoval, som vykopol jak prašivého psa, keď som zistil, že to je najväčší to možno v hornej, dolnej, na východe, medzi Laborciach nájdete chytrejšieho advokáta, tak je lepší, to je tupec. Ale dobre. Ako... Čiže mne svoju politickú slávu, dajme mu dýchať, nech si to robí. Dokedy my ešte neprídeme k moci, nech si to robí. No. Ale Kiska išiel vypovedať, že bol vydieraný Ficom, že Fico mu povedal, keď ma nevymenuješ za ústavného sudcu, my ťa budeme stíhať. A Kiska prišiel a toto verejne predniesol, že Fico ma vydiera, zlý Fico ma vydiera. Čo pozerám, čo to je za... Kurník, to nemá logiku. A išiel teraz vypovedať na kú a všetci ho tam nosili na rukách, o, poďte vypovedať. A on dobrovoľne prišiel aj s tým hlupým Lipšicom. A že nemajú síce nahrávku, ale majú dôkazy, že Fico ich vydiera, vydiera, vydiera. A ja v noci spím, ráno sa zobudím a ja hovorím, kurník. Ten Lučanský, alebo tí nanáke, čo to robia, tí sú špička, lebo Kiska je tak hlúpy, že za chvíľku ne Fica zavrú, ale Kisku zavrú. Lebo viete, o čo ide? Kiska bude ešte stíhaný za ohváranie Fica. Lebo môj názor je taký, že prvý, kto mohol volať, niečo to nebolo tak, ja iba teóriu robím, teóriu, že možno Kiska volal Ficovi najprv. Fico.
Vymenujem ťa za sudcu, ak zastavíš vo všimne trestné stíhanie za tej daňovej podvody, čo som narobil. Toto hovorí Kiska Ficovi, hej? No vidíte, a Fico bol taký charakterný, že neudal Kisku, že uvidíte. Ale keď nepodal sa tlaku Kisku, tak Kiska vyšiel na verejnosť, vydieral ma Fico. A hneď NAKA začala sama stíhať, prokurátori začali konať ex offo, akože sami prišli na základe poznatkov z médií, prišli a začali vyšetrovať to. A Kiska išiel vypovedať a naklamal tam, alebo neviem proste, ja neviem, čo je pravda, niečo, ja spis nevidím, ja iba uvažujem. A teraz nechali vypovedať, on všetko podpísal a vypovedal toto. Možno teraz prídu a dajú, alebo začal stíhať Kisku z krivého obvinenia, alebo z ohovárania Fica, lebo to tak vôbec nebolo. No to bude krásne niečo. To bude krásne. Čiže ten bude sedieť dlhšie ako Kočner možno, ten Kiska, konečne. Nedal sa mu to dokázať za tie podvody, čo robil na občanoch s tými požičkami, úžarnickými úrokami, čo ešte aj Európska komisia bola poršená, jak sa tu prebiehajú exekúcie, jak sa tu robia úžarnické úroky. To nie sú len úroky, ale zmluvné pokuty za požičky, za všetko, na čo Kiska ultra zbohatol. Tak nakoniec, to je Al Caponeho, nedaj ho za to, čo skutočne nerobil, ale dajú ho za krivoprísažníctvo, za ohováranie, za vydieranie. Áno, to je vydieranie Fica a to. Hej. No, takže tu musím Ficovi kvitovať, že neudal Kisku prvý, že povedal, si Kiska sprostý, ale kašlem na teba. Ale Kiska so svojimi poradcami to otočil, že udal Fica. A nakoniec skončí tak, že sám bude stíhaný. Toto by bolo krásne niečo. No a zatiaľ byť sú s Tiefenbachom, neviem, či sa koná, lebo Tiefenbach je taký urazený na mňa, neviem prečo. Tak zajtra o 9. na Okresnom súde Bratislava opäť má byť súd s Tiefenbachom. Ja ešte musím dokončiť video od minulého súdu. No, tak uvidíme. Vilantová a nový prokurátor je tam, že jak to dopadne. Takže tak, no, napíšte mi, či ste chcete niečo počuť, ja si toto rýchle pozriem, čo píšete. Takže to je všetko moje zhrnutie dnešného dňa. Takže pán Ševčovič, mne to príde táto informácia. Kľaknite. Poveste, zrešil som, odpusť. To je jedno, komu to adresujete. Doma, sám pred sebou, pred zrkadlom, v kúpeľni, na záchode, keď budete. Nemusí ani vás manželka pri tom vidieť. Sám pre seba si povedzte. Zrešil som, že som sa zle vyjadril na toho Daňa. A Daňo povie, voľte Ševčoviča. A vy ešte môžete vyhrať voľby. Ale ak to nespravíte, aby ste potom neplakali, že ste prehrali. A keď nič sa nestane, tak bude Čaputová prezidentka. Kašľať na ňu. Aspoň to rýchlejšie pôjde dole. Aspoň to rýchlejšie skončí. Takže všetko. To sa pýtate, koho budem voliť. Koho budem voliť, ja dám potom, ako Ševčovič urobí úkon, ktorý som mu poradil urobiť. No, pozerám, čo to ešte píšete. No. Prečo si ja vyjadrujem vulgárne, že mi to píše, že rozdiel medzi expresívnym a vulgárnym výrazom. Tak mi povedzte, čo je expresívne a čo vulgárne. Je Čaputová žumpa? Je to špina? Je to podvodnička? Je to... Že si pozrite vôbec, vy musíte pozerať tie nuancy, detaily, každý detail jej pohybu, všetko to zistíte, že to je klamstvo od začiatku do konca, naučené klamstvo. Tak čo je na tom vulgárne? Takže tak, filozofické okienko skončilo, takže žiadne múzeum sa nekoná, že Čaputová ešte nemá isté, že bude prezidentka. A Nicholsonová nech škrieka, koľko chce, tá je odpísaná. Tak, ako je odpísaná najväčšia fašistická strana na Slovensku, SAS. A ja budem za tým. A Sulík sa bude pražiť v pekle. A bude plakať, že niekedy vôbec ma stretol Sulík. Klamár, podvodník a oficiálne aj s tým svojou celou bandou feťák. Dobrú noc. A vidíme sa čoskoro. Idem pracovať.
Ďakujem. A ďakujem za podporu, za 2% zdanie, čo posielate. Niektorí už píšu, musím prijať to tlačivo ešte máme teraz sa to. Čiže 2% zdanie, alebo tú priamu podporu, čo posielate. Takže tak, ideme ďalej. Dobrú noc.